Ak máš problém udržať si prehľad v informáciách a mať poriadok v notifikáciách, Akademický informačný systém ICE2 prináša novinku, ktorá ti uľahčí život. Na hlavnej stránke Akademického informačného systému ICE2 nájdeš po ruke všetky veci, ktoré sú pre štúdium dôležité. Medzi ne patria napríklad aj notifikácie o hodnoteniach predmetov alebo o termínoch hodnotenia. V časti o predpisoch platieb nájdeš informácie o tom, aké poplatky musíš uhradiť a aj to, v akej sú hodnote. Známky zo skúšok sú v časti o hodnoteniach predmetov. Nájdeš tam čas aj dátum, kedy ti zapísali známku a ktorý termín to bol. Všetko je jednoduché a prehľadné. Notifikácie ti pripomenú aj to, že v Akademickom informačnom systéme ICE2 pribudol termín skúšky. Nájdeš ich v časti o termínoch hodnotenia. Po rozkliknutí sa ti zobrazia detailné informácie o termíne skúšky alebo písomky. Jedným klikom sa bez problémov dokážeš prihlásiť na daný termín. Ak tvoja univerzita využíva v Akademickom informačnom systéme ICE2 funkcie ako diskusné fórum či zverejňovanie dokumentov, tak aj o tom dostaneš notifikácie, ktoré ťa upozornia na nové príspevky či reakcie v diskusných fórach. Nájdeš tam aj správy a oznamy z diania na univerzite a iné informácie pre študentov. Budeš tak mať prehľad o všetkom, čo sa na tvojej univerzite deje. Zbaviť sa stoviek notifikácií môže trvať poriadne dlho. V časti údržba notifikácií môžeš vymazať všetky oznámenia, alebo len tie, ktoré ti prišli za posledný mesiac, a to prakticky okamžite. Zbav sa stoviek oznámení jedným klikom. Neboj sa notifikácie vymazať. Sú zadané v Akademickom informačnom systéme ICE2 v inej časti. Táto v rámci časti notifikácie je len informačná a nič sa nestane, keď ju pomocou ikony kôž odstrániš. Pre ďalšie tipy a triky o Akademickom informačnom systéme ICE2 nás sleduj a žiadne ďalšie video ti neunikne.